basketbal z dvoch vyrovnaných družstiev kvalitatívne. Sami ste videli, že Šamorín prišiel s výborným družstvom, výborne pripraveným. V prvom počase nám doskočili opäť veľa lôh pod našim košom. Znova sme zaostali v hernej činnosti, ktorá nás stála víťazstvo v Piešťanoch. A v druhom polčase, ak ste si mohli všimnúť, sa to rapidne zlepšilo. Musím dievčatá maximálne pochváliť za výkon v tretej štvrťke, keď sme súperovi dovolili skórovať len 5 bodov z hry. Teda celkovo len 5 bodov a proste každá jedna lopta bola naša. Priemerne družstvo Šamorína doskakuje o 12 lopt viac na zápas, jak my. My sme ich preskakali dneska o 10, to bol náš cieľ. Čiže sme urobili rozdiel 22 a veľmi sa z toho teším, že dievčatá sa to zobrali k srdcu. Musím ale poznamenať, že vlastne ten rozdiel nakoniec mohol byť vyšší a trošku mňa osobne urobili dievčatá nahnevaný posledné 3 minúty, pretože by sa nemalo stávať a myslel supermi, ktorí sú našeho rangu, hráme o každý jeden bodík. Čiže trošku ma mrzí, že ten rozdiel nie je väčší a trošku nám padla koncentrácia v závere. Určite aj z únavy, aj tak, ale nemôže sa stať, že držíme družstvo v poslednej štvrtine 7 minút na 5-6 bodoch a potom nám dajú za 3 minúty 10-12 bodov. To by sa proste nemalo stávať. Ale komplexne som veľmi spokojný s víťazstvom, potrebovali sme ho, dosiahli sme ho s dobrým superom a myslím si, že kvalitným bojovným výkonom v obrane a dobrým doskokom v druhom polčase. Vlastne v druhom polčase Šamorín skóroval, ak sa nemýlim, 22 bodov. To je výborná vizitka pre nás. Prvý polčas bol ešte veľmi vyrovnaný, práve v tom treťom si sa tak otrhli, bol nejaký dlhoršatný alebo čo to stalo? Nie, sme si povedali, že proste, že keď chceme vyhrať, musíme trošičku niektoré veci robiť inak. Proste nedovolili toľkokrát opakovať útok, hrať tak, ako by som povedal, tak nebojacnejšie trošičku viac chodiť dnu, pretože šamonínske obvodové hráčky nie sú tak rýchle na nohách, jak naše, čiže snaží sa prebíjať nejakými prienikmi, ktorých bolo dneska o mnoho viac, jak býva inokedy. Čiže všetci spolu sme tak, ako si povedali, že proste nemôže nám to uísť, že ideme do toho druhý počas. Dneska prišlo druhé víťazstvo v Melke, pri tom pohľade do tabulky. Nemrzí vás trošku, že je tam až 5 tých prehier, možno nečakali ste aj viac? Mrzí ma, veľmi ma to mrzí, zápas v Piešťanoch, zápas so Záhrebom, zápas v Peči, ktorý sme prehrali v podstate o 5 bodov z toho množstva stratných lop, čiže my sme mohlo byť nie 2-5, ale mohlo byť 5-2, chýbalo tomu maličký kúsok, ale taký je šport a my bojujeme ďalej a hovorím, tá Mel Liga je tak vyrovnaná, že okrem možno Good Angels, potom trošku Záhreb a my všetci ostatní sme vyrovnaní 1-1. Čiže my nie sme lepší od nikoho, o nejakých 20 bodov, že by sa niekde prišli a vyhrali. Je škoda, že sa nám nepodarilo tie vyrovnané zápasy, ktoré sme hrali von, aspoň jeden dotiahnuť do víťazného konca, možno poraziť ten Záhreb, ale to je minulosť, ja sa k nej nechcem vrácať. Všetky tie zápasy budeme mať doma a my musíme im všetkým ukázať, že proste my sme schopní porážať. Bolo to veľmi dôležité, víťazstvo, každé víťazstvo domáce je dôležité, ale toto o to viac poteší, že máme ďalšiu dôležitú výhru doma. Ako si videla dnešný zápas? Tak samozrejme, ako do každého zápasu ideme vyhrať, no ale do polčasu to bolo vyrovnané. Bolo tam veľa chýb, aj zase v doskoku trošku sme mali problémy, ale do druhého počasu sme nastúpili veľmi dobre a tretia štvrtina hovorila sama o sebe, že kto tu bol doma. Bol to dneska súboj dvoch vyrovnaných tímov. Čo si v tej tretej štvrtine vlastne zmenili? Čím to, že ste tak sa vyšli? Práve v tých doskokoch dali sme si na to väčší pozor a v obrana bola veľmi dobrá. Každá hráčka nechala na ihrisku všetko a týmto získavali sme lopty a ľahké koše sme dali a super dal vlastne iba 5 bodov za tretiu štvrtinu. Tam už keď to vyzeralo tak dosť zle, práve tvoje body to otočili? No, tak basketbal je tímová hra a teraz práve to vyšlo na mňa, že som ja babi vlastne potiahla a sme to znižili na ten jeden bod do polčasu. Keď sa pozrieme na tú tabulku Melky, máte tam zatiaľ len 2 víťazstvá. Možno ste aj čakali, že trošku lepšie to bude vyzerať. No, čakali sme, že to bude lepšie, ale boli veľmi ťažké tie zápasy. Hrali sme vonku tie zápasy, ale ja verím, že každé odvetu, čo budeme doma hrať, tak vyhráme a posunieme sa vyššie.